Pustené všetko, červená švici. Dobre, takže narodil som sa krásny deň všetkých bláznov 1. apríla 1976 v Humennom. Tam som aj strávil detstvo, do 14 rokov som vlastne býval s rodičmi v Humennom. Moji obidvaja rodičia sú muzikanti, otec je trombonista, mama huslistka, obidvaja učili na ľudovej škole, v tom čase sa tu volala ľudová škola umenia. Takže my od malička, boli sme traja súrodenci bratia, sme boli vedení k muzike, bratia aj teda aj výtvarným smerom, ja nie. Ale v muzike sme boli všetci traja, otec mal dýchovku, malička sme hrali v dýchovke, každé ráno sme stávali s ním o 5:30 a chodili na rozcvičky, také ráno tú dýchovku, otec mal taký systém. Takže detstvo bolo pekné, i keď to bolo pre nás trošku náročné, lebo môj otec bol taký, že nás trošku tlačil, aby sme cvičili a tak, nemali sme, málo sme chodili hrať futbal a bicykel a tak, čo furt sme chceli radšej toto, ale obidve traja bratia sme mali už každý po 2 odbory a furt na zúške, aj tým, že teda rodičia učili po obede, tak aby sme ten čas mali vyplnený. No a potom tým, že bratia boli starší bratia, nešli v šľapajách rodičov teda ako profesionálni muzikanti a možno asi otec to tak cítil, že jeden z nich by mohol byť teda profesionálny muzikant, tak v tom čase, keď som teda končil základnú školu, tak sa tak nejak rodičia rozhodli, že ma dajú na konzervatóriu. Ja som nemal nejaký vyhranený názor, skôr som možno vždy tak akože trošku priťahovala príroda, tak som možno takým nejakým smerom uvažoval, ale otec rozhodol, takže to bolo jasné. V tom čase vlastne tak po rokoch sa v Košiciach na konzervatóriu otvoril odbor dirigovania a ja som od malička teda som hral najprv, tu boli bubny nejaké, potom flauta, zobcová klarinet, čo potreboval v dýchovke, takže tak som hral na viacej nástrojov, ale na som nehral asi až tak poriadne, že a vtedy bola taká väčšia konkurencia ako teraz, takže dosť ťažko asi by som sa dostal na nejaký klarinet alebo flautu. Takže celkom to padlo aj v našom hod, že teda taký odbor, že dirigovanie a tak. Súbežne s tým vlastne bolo odbor aj kompozícia, predtým som nepísal muziku, ale bola to súčasť. A v tom čase vlastne som mal spolužiakov Miro Tásler, IMP Smile, to je aj spolužiak a ešte Pavel Otočka taký. Potom nejak sme tak plávali tou školou, tak oni to tak nejak uplávali trošku inde, tak ten pedagóg, pán Podprocký, Jozef Podprocký, tak chcel, aby som si vlastne, maturitu som si spravil a potom, že som tam vlastne dokončil. Takže a nakoniec teda ešte som skončil aj klavik, takže s konzervatóriom mám 3 odbory vyštudované. Potom teda sa tak rozhodol, že čo ďalej. Ja som veľmi zase nemal vyhraný názor, ani som nechcel v podstate ísť na vysokú školu. Už keď som bol 6 na konzervatóriu, tak som v tom mi tak pomohol pán Selčan, vtedy aj riaditeľ BJZ Prešove, divadla Juraša Záborského, dirigent, ktorý tam bol vlastne v operete. A on tak potreboval u sebe možno niekoho, tak chcel ma tak mal na také zaškolenie, čiže už som pracoval v podstate, tak nazvem to skôr praxovanie, ale bol som zamestnaný v BJZ počas toho 6. ročníka na konzervatóriu. A on chcel, aby som tam možno potom nastúpil, ale tak nejak iným riadením to došlo, takže teda som šiel na tú vysokú školu. Bolo to na dirigovanie, na orchestrálne dirigovanie.
S tým, že teda som nakoniec robil aj príjmačky aj na kompozíciu, čo som nakoniec nemyslel, že to tak pôjde, takže ma zobrali na obidva odbory, ale nakoniec, keď som nastúpil do školy, tak som študoval len to dirigovanie orchestrálne. Teraz pôsobím ako pedagóg na konzervatóriu, takže zase je to v takom kruhu pedagógovia, ktorí ma učili, tak teraz sú moji kolegovia, respektíve ja som ich kolega. Pôsobím tam viac ako korepetitor. Popri tom teda veniem big band na škole, učím nejaké povinné klavíre, učím tam kyperné improvizáciu, tak trošku vykrývam priestor, ktorý nemá kto vykryť. Dirigujem príležitostne, skôr také možno fúzie všelijaké kapely s orchestrami a tak. A v poslednej dobe, niekoľko pár rokov, dosť veľa píšem tých nôt, že nakoniec sa venujem aj kompozičnej činnosti, viacej také aranžerskej, a teda v tom myslím, že pre orchestre niečo a tak. No aj najbližší spôsob práce je niečo také, niečo si napísať alebo zaaranžovať a potom to zadirigovať, prípadne do toho zahrať a také talinanie tých všelijakých žánrov. Tak Aďo Harman, tak mi napadne prvá vec, že je to veľký muzikant, veľký človek, veľký talent. Tak ja ho poznám zo školy hlavne, je to môj profesor povinného klavíra. Aďo je veľmi zaujímavý človek. Je to človek, ktorý nedokáže povedať nie a je otvorený každej dobrej myšlienke. Už vieme, naše ruky prebra. Poď, vyskúšaj. Aďo prichádza raz do týždňa tuto na Luni k nám, keď máme školu hudby a venuje sa predovšetkým klavíristom. Teraz pôjdeme na 7, tam ostaneš a tu dáš spravíš. Čo sa ti na Aďovi páči? Neviem, že je to skvelý hudobník, že má dobré srdce, že bez problémov prišiel na Luník a učí nás, napríklad mňa na klavír. Výborné, Kaj, a ešte teraz. Dčko je 5. stupeň v tom G. Keď som ho spoznal na život, tak som myslel, že je to človek, ktorý je síce umelec a venuje sa hudbe profesionálne, ale je to zároveň človek, ktorý dokáže znížiť sa aj k týmto rómskym deťom, znížiť sa medzi nich a povedať, že aspoň to, čo sa mi najviac u neho páči, je to, že však robota je každá druhá. Či kopať kanál, alebo dirigovať, však robota je každá druhá. Mohli sa medzi tým odčenáš? Áno, už príde. Už len 2 srdcečka a 2 áno. To niekedy mám z toho v úvodzovkách taký pocit z nejakého zadozučenenia, že keď dačo možno, že som sa v tom živote naučil, že keď to dávam ďalej a vidím, že to teda niekomu prináša nejaké ovocie, tak to vnímam ako veľkú vec. Mám tu česť hrať s ním v zbore, v našom chlapčenskom, a je to naozaj obdivuhodné, že napriek tomu, koľko má svojich aktivít a všelijakých hraní a takýchto podobných vecí, si nájde čas aj na nás, takých chlapcov obyčajných, a s nami si zahrá, trávi s nami čas. Pre mňa je to také, že muzika je jedna, že či to proste hrám s jednoduchými ľuďmi tam, kde si na Luníku, alebo s chlapcami, ktorí možno nevedia spievať, alebo vedia spievať, a či hrám s filharmoniou a pre 5000 ľudí. Myslím si, že je to jedna muzika, je stále rovnaká. Myslím si, že človek mal robiť občas veci len tak.